Akcie versus nehnuteľnosti. Čo zarába viac? Keby ste sa túto otázku opýtali 10 ľudí na Slovensku, tak som presvedčený, že vám 9 z nich odpovie, že nehnuteľnosti, lebo Slováci milujú nehnuteľnosti, ale je to skutočne tak? V roku 2003-2004, v období, kedy ľudia získavali do vlastníctva štátne byty, stál 1 m štvorcový v priemere 954 eur. Dnes je priemerná cena na úrovni 2423 eur za meter štvorcový, čo je približne 2,5-násobne viac. Ak by ste si v rovnakom období investovali do svetových akcií, ktoré mimochodom nie sú najvýkonnejšie, 10 000 eur, tak by ste mali dnes 48 200 eur, čo je takmer 5-násobne viac. Zaujímavosťou je, že na to, aby ste na nehnuteľnosti dlhodobo zarábali, tak ju musíte niekomu prenajímať, a to tiež stojí určité náklady, ktoré sú v dlhodobom horizonte vyššie ako náklady na investovanie do akcií. Nehnuteľnosť môžete aj predať a hneď získať kapitál, ale to môžete aj keď vyberiete kapitál z investícií. Tak prečo ľudia radšej investujú do nehnuteľností? Samozrejme, nehnuteľnosti majú svoje miesto v každom portfóliu dobrého investora, ale určite nie sú ani zďaleka tým najziskovejším dlhodobým aktívom. Verím, že vás toto video obohatilo. Ďakujeme za like a odber a nezabúdajte, peniaze sú čas.